dámy, vážení páni, vážená viceprimátorka, milí hostia a priatelia vážnej hudby. Dovolte mi privítať vás na dnešnom verejnom koncerte Základnej umeleckej školy v Trenčianskych Tepliciach v tomto krásnom prostredí chrámu svätého Štefana Kráľa, kde sa vám predstavia žiaci hudobného odboru. Želáme vám v mene riaditeľky pani Danieli Fialovej a v mene všetkých učiteľov našej školy príjemný umelecký zážitok z krásnej hudby a veríme, že chvíle s nami strávené vám spríjemnia zbytok dnešného dňa. Thank you.
Speak of love, let my feelings out.
poďakovať sa hlavne pani učiteľke Milici Ilčíkovej za kvalitný kladený spôsob. Pri všetkých dobrých číslach a vám všetkým za účasť a pozornosť. Dúfam, že sa vám vystúpenia našich žiakov páčili a tešíme sa opäť, že sa čoskoro stretneme pri podobných podujatiach našej školy. Ešte raz ďakujeme a zachovajte nám svoju priazeň. Dovidenia! Vás všetkých, milí umelci. Ďakujem vám, že ste si zvolili náš kostol, toto miesto, na svoju prezentáciu. Žijete náročný život, ale vďaka tomu tak trochu žijete medzi zemou a nebom. A toto je niečo, čo môžeme vám zavidieť. Vaše nadanie, ale aj ťažká práca, každodenná. No a vďaka tomu ste bližšie nebu. Bo umenie, muzika, spev má určite svoj prameň v Bohu a ďakujeme vám za ten náročný váš život i za ovoce tej vašej práce. Pozdravujem vedenie školy, všetkých učiteľov a vás všetkých a prajem vám samé úspechy. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ešte raz vám ďakujem.